Na šviku nohavic. Dáš jej to ovoňať, ju namotivuješ k nohe. Sadí. Áno. A ona keď si nesadne pri tej nohe, tam stačí pridvihnúť ruku a už sedí k nohe. Potom tá ruka ide odtiaľto preč, ide sem a ona už keď bude vychodená pri tej nohe, tak začneme s tým, že tá ruka odíde, vráti sa a potom už bude len hore. A potom v poslednom štádiu túto ruku, ktorá ju motivuje, odbúrame. Čo to k nohe znamená? To k nohe znamená, že prídeš tu, odmením ťa, to je priradenie, a k nohe znamená to, že aj kráčaš, aj bežíš to. K nohe je pozícii. Paráda, vidíš, koľko krmím? Teraz si predstav, že to máš dávať pamoskou. Treba robiť na granule, na krmnú dávku. Nekrmiť z misky zadarmo. Žiadna miska psa nič nenaučí. Naučíš ho to iba ty.